OK, čaute ľudia, takže ideme si pre auto. Mám 58 000, hovoril som 17 000. Idem ešte pozrieť, či by som si mal do toho auta kúpiť toto. 4 000, potom 5 000, 7 000, 12 000, 46 000, tak toto asi nie. No, takže si ideme kúpiť toto. Dúfam, že mi to do toho auta pôjde. Keď nie, tak akože fakt bude mať nervy. OK, autičko máme to, tam si troška sem. OK, dám si toto všetko preč a poďme si tam potom všetko hento dať. Oh yes. Akože nie je to úplne, akože pekne si budem na tom aute a dúfam, že pôjde rýchlo. Nevadí, kúpil som dve tieto veci, takže to nevadí asi. Čiže necháme si na potom. Tieto veci si dáme do inventaru, keby som nejaké moje auto alebo niečo. A autičko by nám malo ísť. You don't have a traction here. Transition, sorry. Alebo neviem to vysvetliť. A čo to je? Poďme sa pozrieť do shopu, ale toto to nemám. Tak poďme sa pozrieť do shopu, či to nie v shope, však to tam asi nájdem. OK, sme v obchode a transmissions, to není. Tak budeme musieť hľadať, no. Toto je engine block. A to bude podľa mňa v týchto veciach, kde sa nepíše ten motor, alebo chápete, kde sa nenapíše to V6 a také, že to bude proste niekde samé, že to sa nebude nejak volať. Chápete? i630 turbo by som potom možno kúpil a musíme nájsť to transmissions. To bude asi tá, čo sa radí, tá vec, toto kto není. A toto kto je asi ono. No áno, ale kúpim si asi to najlepšie. Buď toto, alebo toto, neviem. Čo ja viem? Asi toto. Dúfam, že auto bude poriadne vytuningované. Teraz to tam dám, je to tam a my môžeme ísť na to. OK chlapci, takže toto je o dosť rýchlejšie. Ešte tam pôjdeme asi kúpiť turbo. Však, aby sme boli rýchlejší, ale podľa mňa mi to zvýši rýchlosť. Som zabudol, že som si mohol kúpiť ešte lepšie, ale však to potom inak by tá hra nemala zmysel, že si hneď všetko kúpim to najlepšie. Musím si na to aj nejak zarobiť, aby ma tá hra bavila. Nie, náhodou. OK, turbo máme kúpené a to bude asi... No sa dáme to tam a... Takže turbo, a ak mi to tam nejde, to asi medzi také veci. Ktoré to je? Asi toto, no. Tam chýba iba to turbo, takže to tam dáme a uvidíme.
Takže musím minúť peniaze, keby som rozmýšľala, keby som vedel, tak mi zostane viac, ale čo už. Jak krúži medzi nimi. 229 km za hodinu. Nice, to nie je zle. Ideme si pozrieť do obchodu, ktoré si kúpime potom ďalšie. Tretia už nevidím video, čo mám natáčať. Videjko by bolo dneska aj... Takže toto videjko bolo neskôršie, keby som nenašiel ten free code. A neviem, čo som chcel ísť. Ok, takže to tak... 10. Neviem, ktoré mám kúpiť na potom, ale tu mi asi na to nemá peniaze. Si potom pozriem, tak asi najdlhšia rada, to sú asi to najhoršie, a to tak sú už tie lepšie. A neviem, čo je toto. Ok, V842, V6, V6 3,8, V8 4,2, V840. Potom si kúpim asi V842. Neviem, ktoré si mám kúpiť. Ale možno to V10. Ale nechcem. Vieš, že teraz som si kúpil dosť lepšie. Tu zase nebude niečo horšie, takže keď uvidíme, koľko nám chýba na 54 000, no 5 000, 46 000, 61 000. Koľko tam bolo, neviem. 12 350. Ďalšie tu je 12 000, nie, to je to isté. Špara, 340 to je. 7500. To je okolo 75 000. Takže tak. A ak sa vám toto videjko ľúbilo, nezabudnite like, odber, zvonček, my sa vidíme u ďalšom videjku. Zatiaľ, čus.